Dobrý deň dámy a pánovi a dneska tu máme videjko so Shadom. Už vás tiež nebavilo tu, ako ten Shade vyzerá, proste biela tričko a ružovo-fialová čiapka. A to sa dneska zmení. Zahráme si jednu hru a kúpime si na nový skin. Aj s tým skinom si zahráme hru a uvidíme, čo je lepšie. Dúfam, že túto hru vyhráme, ale dúfam, že vyhráme aj tú druhú hru s tým skinom, ktorý vám nepoviem ešte, aký vyzerá, ale potom vám poviem. Ale na Shadovi je dobré to, že vie takto strieľať cez steny a toto by možno mohli pridať aj viacerým brawlerom. Až na to, že jedna jediná nevýhoda je na tom, že je na blízko, ale môže chodiť po vode s ultinou cez steny, takže jeho proste nič nezastaví okrem steny, keď nemá ulti, ale keď má ulti, tak môže chodiť cez všetko. Takže tak, a on má ešte aj túto vec, čo má podobne aj Draco, ale on to má také, že Sigma spray sem dám, že proste on tam dá, ako keď strelí, tak tam v strede má tú čiarku a to robí to, že tam dáva väčší damage. Ne, Mr. P musí sa mrieť, yes. Mr. P down a ešte tá jeho vecička. Teraz si tam, to je Byron, či Belčík, kto to je rýchlo, teraz zoberieme túto česku, teda ten Power Cube, čo tam bol. A môžeme ísť zabiť, aha, to je Bell, dobre, tak ideme po Bell, ešte som tu videl aj Broka a Jessku ešte tu máme, nechápem, kto to nevie, a Rosa, takže viem už všetkých, kto je proti nám. Tam hore je Brok, ako ho môžete vidieť, a zabil Bell, takže mám 12 powerov a ideme po ňom, tak on má, BUM! What? Ja som ho dal na jeden hit, čo to je? No, troška zvláštne. Tak nevadí, ešte tu máme Star Drop, super, a že tam bude 50 powerpointov, no mohlo byť lepšie. Tak a môžeme si z neho kúpiť skiny. Teraz je v shope a 3, 4 a máme ho tu. Street Shade, je to z Championship edície, alebo neviem ani z akej to je a ja dávam buy. A máme tu Shade skin! Street Shade z edície BCC 2024. Veľmi krásny skin, ja ho dám rovno equip a ešte k tomu aj pin krásny. Môžeme si vyspozrieť, tak to vyzerá. Tak, ideme do brawlerov, sem si dáme a môžeme si kľudne aj ísť nastaviť tento pin, aby sme mohli ukazovať všetky tieto rôzne piny, čo máme. Tak a zahráme zasa s ním jednu hru. Akože podľa mňa ten Shade bude dobre vyzerať v lobby a v hre ani až tak nie, ale uvidíme. Dúfam, že bude pekný. No možno bude vyzerať tu dobre, ale no, vyzerá tu dobre. Ale uvidíme teraz, keď budeme chodiť. No, vyzerá troška inak a pekný, ale to ma bolí, toľko gemov som utratil za neho, ale to nevadí, kamo. Ne, edbizame, musíme zdrať, kamo, ne, ešte poď, bum. Ne, ja som, kamo, ne. A ja sa nemusím hilovať, ja som Shade, ja som teenager, no to je v podstate taký teenager, ten Shade. A vidíte, teraz dávame veľký damage tej čestke. Teraz dúfam, že pumpka ho zabila, yes. Poďme teraz skúsiť hitnúť tú pumpku, on sa musím ešte dohilovať, nabijem si ultinu a teraz bum. Bang. Ne, no ma zabije, ne. Som chcel dať ešte ultinu, no nevadí. Tak zahrajeme si ešte jednu hru a dúfam, že teraz vyhráme. Kamo, tá načítacia obrazovka je mega pekná. Kaze, keď je v hre, to je mega OP. Počínam je taký mega pekný skin na Nitu, kamo, nice. Teraz môžeme ísť rovno pre tieto dve čestky, ale to asi nie je dobre. Tu druhú si zoberie Oli, môžeme ísť potom rovno aj po ňom, alebo... No dobre, poďme po ňom, alebo nie, počkaj, zoberieme si to a môžeme... No, on išiel preč, dobre, tak nejdeme po ňom. Ideme teraz na diaľnici v podstate takej, teraz dávam tento veľký damage, bum, bum a bum, tak dávam... Inak ale tie aj strely sú také iné, keď sa to raz pozrieme, počkaj. Teraz keď buchnem 3, 4... A bum, vidíte? A tam je taký blesk v podstate. Alebo niečo také. Ten Oli ešte prežil, furt, kamo, musíme ho zabiť. Kamo, on ma zabije, musím sa... Ne, tam je Penny, kamo, tak to som down. Ne, ja strám 4 hapka. Kamo, tento skin je mega pekný. Ale prehrali sme, kamo, ne. Tak, to nevadí. Toto by bolo pre toto videjko všetko. Keď sa vám toto videjko páčilo, dajte like a odber a uvidíme sa u ďalšieho videjka. Majte sa.